Sem by som mala aj ten záber. Chvíľočku, tu čo ťa odpustím. Vajnová Monika tiež z Východnej. Išli na prehliadku po trase. Krásne, Južný Branka. Tu, počkajte, budú vás čítať. Tuto sa chodte a tam budú čítať. Lehockú, Miroslav. Dobre, boli si Východnej, poprosím, aby si prišla pekný slovo 15. Mne to mrzí, že som nezobrala Adamovi na prežiť. Čakáme na štartovný výstrel, ktorý má každú sekundu. Jurko! Poď! Jurko! Odejmieš ho! Jurko! Nejaký predčasný štart, ale nevidia sa. Ninka, poď, Nina, poď! Poď, Nina! A teraz Nina, dajem poď. Nina, obe. Ja ideme 300, ja si pokru. A Nina posledná. Vidíš ty, dievča? Ninka, poď! Hodina! Ešte kúsok, už si cieli, rýchlo. Hop. Osmička, dopredu sa, nevadí, toto nič neznamená. Pekný, kadiaľ to idete? Nie, tadiaľ. Tuto je cesta. Miška, ešte po svojom. Tak, pekne, rovnomerne. Jaká snasta. Je prvá zatiaľ. Krásne, nespomaľuj, Elička, nespomaľuj, lebo je za tebou. To už dobehneš, pohode, krásne. Pridaj do konca, poď. Makaj, Erička! Adam, zaber teraz, zaber. Poď, naplno teraz musíš. Ale krásne ideš. Zaber, naplno, neboj sa, už posledná. Mama nemôže nič hovoriť. Pekne, poďme. Podýchame, pekne, hlboko. Janka, takto rozumne, áno, rozumne, rozmýšľam hlavou.
utekali veľa, skús tej 37 držať. Tak. Poďme, poďme, pekne. Výborne. Túto poď. Aneška, vráť sa tadiaľ. Túto si obinde. To zdĺžila, no. Poď. Pekne, pekne, krásne. Máš pekný náskok, pekne ideš. Perfektne, pekne ideš, pekne. Si to stihol? No, poďme, chlapci. Pekne, poďte, pekne. Jožko, nie moc dopredu sa pchať. Jožo! Držte sa, Lukáš, Miško. Jožko, nediktuj tempo. Jožo! Pridal. Aspoň do tretieho. 5. vlastne, no, takže, ale sú pokope tam. Poďme, Miško, poďme. Hop. Počuješ ma? Jožo, poď! Poď. Dobre, ideš, dobre, už do cieľa len, už iba kusoček, poďme, pekne, poď. Dáš ho, poď, predbehneš ho, poď, Lukáško, pekne ideš. Prvé? Mám pocit, že aj tá Eliška, že bola. Poďme, babi, výborne. Pekne, babi. Krásne, Pekne, výborne, držte sa. poďme. Nie, dobre, oni sa už teraz, vieš, stiahli. Dotiahni. Držte sa, babi. Ale oni už idú viac ako teraz tí chlapci, čo šli, či čo? Krásne ideš, pekne, poď. Ale tam ty... Poďme. Potom má záber, poď, dobre. Drž sa, Tomáš. Potom máš dobre. Som vydržal ešte to kolo jedno. Dobre, Miro. Dobre, poď. Nespúšťaj si ho, Delmi. Ďaleko. Do cieľa. Kolo, dobre, Tomáš, v pohode. Dobre, Tomino. A čom bosí beží? A kde ide? Ja to sa musel otočiť? To sa musel otočiť? To je ono, drž sa. Poď. Poď, Ľubo, ideš. Babrečka zodržala. No veď, Babrečka vyhrala. Tí mali, čo ja som bol, ja neviem aký prvý polky, ale kým som bol Zubrhlava, hral som na tú risku a bočku, Babrečka prváca pred týmto gól a potom vyhrala Výborne. Krásne. Dobre, Tomino. Nemáš, nikto. Ukontroluj si to pekne. Nikto není za tým. A vyskúšaj si, zabrať do cieľa. Dobre, Tomáš. Dobre, Tomino. Sprint, dobre, pôjde. Dobre. A ešte jedno to ešte navyše. Stihne. Orančáková a s číslom 57 Aneta Smerčiaková. Všetky tieto behy odštartujú súčasne, avšak... Poďme, Juraj, Miška. Poď, Lukáš, poď! Poď, Ideš na Jurko. kilometer už. Pekne ideš, poď. Preteho tá 60-ka, hej?
skúsal na tom kilometri dotiahnuť a držať sa ho, dobre? Skús, Jurko, poď. Predĺž krok troška, poď. Na 3. mieste, čiže už v Odírovom, sa umiestnil s časom 30 sekúnd a 60 sekundy Juraj Sitárik. Na 2. mieste s číslom 5 sa umiestnil s časom 29 sekúnd Šimon Šaga z SK. A prvé miesto získal s časom 28 sekúnd a 30 Kristián Kostelník z TC Levoča. Že sa umiestnila na prvom mieste a to Nina Kubasová s vynikajúcim časom 1 minúta a 30 sekúnd. Blahoželáme. Ešte platí maninka. Čekuj na tú medailu. Som vyhrala auto. Samozrejme, keď vyhrala auto, mám vyhrali, nie? Sa s časom 4 minúty, 3 sekundy a 30 umiestnila Eva Bednáriková. Na 2. mieste sa s časom 3 minúty, 58 sekúnd a 9 sekundy umiestnila Monika Vajdová z TJ Východná. A na 1. mieste s časom 3 minúty, 51 sekúnd a 2 sekundy sa umiestnila Eliška Markoňová. KB Breza. A ja som dozadu nič nemal, keď som tu bol minulý rok. Pretekalo celkovo 7 pretekárov na trasu dlhej 2 km a na 3. mieste sa umiestnila s časom 8 minút 50 sekúnd Laura Prílohová z TC Levoča. S časom 8 minút 30 sekúnd a 8 desatín sa na 2. mieste umiestnila Ema Lorková, takisto z TC Levoča. A kategóriu mladšej žiačky vyhrala s časom 8 minút 3 sekundy a 5 desatín Markoňová Agneška s časom už som povedal, ale z klubu KB Breza. Nedávej mi ho. A na 3. mieste sa s časom 8 minút 17 sekúnd a 9 desatín umiestnila Katarína Džuganová. Na 2. mieste sa s časom 8 minút 4 sekundy a 1 desatina umiestnila Sára Matajová. A na 1. mieste sa umiestnila s časom 7 minút 54 sekúnd a 9 desatín Mária Remeňová z KB Breza. To som mohla ja. Čože? Alebo nie?
Že mám lepší čas než Tréning. To tréning už je, musí makať. Umiestnila Michála Maxová z Rabče. Na druhom mieste sa s časom 17 minút 31 sekúnd a 1 desatina umiestnila Lucia Redková z TC Levoča. A na prvom mieste s časom 17 minút 10 sekúnd a 4 desatiny sa umiestnila Aneta Smerčiaková z KBL Jasné. Gratulujeme. Zamestnanci sa peniazy dajú motivovať len určite nie. Dajú tam povedať len. Teraz nie chodíme. Uvidíme, kde deti. Sa umiestnil s časom 19 minút 7 sekúnd a 8 desatín Juraj Maxa z Rabče. Na druhom mieste s časom 18 minút 28 sekúnd a 2 desatiny sa umiestnil Patrik Šok z Eška Meteor. Sa s časom 17 minút 35 sekúnd. Meno. To je jedno. 17 minút 35 sekúnd umiestnil Jozef Ševčík s časom. Dobre, Jožo! Jožo, nebeží a metal. To je strašné.